Serus, zdravím te. Práve vyrážame zo Žabieho Majera, Žabotov, pretože sme chceli ojebať kolonu, ktorá sa ťahne od Vajnorskej až do Senca, lebo v Senci sa rozsekal nejaký debil. A myslel som si, že to ojebem a že sa to nejak prejdem do Rače, ale skončili sme v slepej uličke na Žabotom Majeri a ideme smer Žilina, kde nás čakajú už Bejči a Tonči. Nakoniec dobre urobili, pretože urobili zvukovku bez nás a ideme za nimi. Žilina. Toto chceme my. Bolo to mega nad moje očakávania, super energia. Ďakujeme veľmi pekne, vidíme sa asi na jeseň tu. Máme turné s Billy Barman, ak pán Boh dá, tak sa vidíme presne na tomto istom mieste s tým istým drinkom v ruke. Bless!